Tak budeš top 3, dám ti stup. Ak nedáš mi Wasteland Rebel, fona? Zelený auto Nie. ešte. Čo takto, že keď vyhrám, ty mi dáš sub, a keď prehrám, tak mi dáš sub. Išli sme, hej, sem. Ideme... Môže byť? Ideme vyhrať, ty kokot. Rez, dobre, keď vyhráš, tak máš 10 sub, ale čo keď prehráš? Keď prehrám, tak ideme znovu. A nič sa nestalo, kávo, pohoda, začíname znovu. Rozumieš? Čo to je za pesničku, ukáž sa? A dík za 2 starý, veľmi cením, ďakujem. Nevím, čo to je, nechám to hrať. Som zvedavý, čo to je, nevím, čo bude. No, tady jsem cigánka, Jolanda, těší mě. Vlastník Plamínek. Vlastník Plamínek je čo? Vy máte dobrý, nemáte nic? Jsem vlastník Plamínek a hořím jako ohýnek. Jestli chcete vědět moji budoucnost, co jsem dělala jako malá, já vám to odpovím. Ty sa mi díváš na stehna, ty hnusák? Jo, sú také šťavnaté. Šťavnaté? Ty si holíš nohy, ale iba stehna. Lidka si neholíš, to máš piči. Chápeš, zombie apokalypse, tak si musím holiť nohy, ne, vole. Hej, no, práve. Aký si Lugi Gas v čete sa pýta, či je tvoja mamka alebo sestra ten obrázok? Hej, kámo. To je ono. Resto, ojel by si moju mámu za 5 eur? Tvoju? Tvoja mi platí vždy, kámo, to je v pohode. Psychopat, máme. A neviem, čo s tou mamkou si písal, kámo. Lebo tvoja mamka mi platí za to, že... Vieš ako. Ty koko, ja potrebujem zbraň. Ja potrebujem skurvenú zbraň, to mi nehovor. Čo tam kurva robíš? Skurvený pleb! Bože! Videli ste to? Čo to má kurva znamenať hento? Ako vážne? Na záchode? Ty kokot! No mi... Zlezník, ty kokot. Jak môže kempiť na záchode? Bolí ma hlava. Dáme proteín. 3 muži sa podobají v řece. Ale když vylezou z vody, jenom 2 mají mokré vlasy. Jak je to možné? Lebo jeden z nich je Rest. Ale dík za 2 starý, veľmi docením. Ty kokot, ale toto, ľudia, vyjebaný bedlak. Vyjebaný bedlak, rozumieš to? Takže raz zomrem, že z otočky ma niekto zabije jednotkou, druhýkrát niekam idem, zomre tam môj, hej, predo mnou. A pýtam sa ho, že kde je, instantne zomrem z druhej strany. Tretíkrát zomrem, že kokot čupí s brokovnicou na hajzli. Please, to není možné. Čo to kurva má byť? Nice. Choď do piče, ja rozstrelám tých hnusný kokot. Neviem, či to nebola bandáž jedna naviac. Á, nie. Nie. Čo sa tu ešte zobrať? Nič? Čo to kurva? Čo to Ako on má skoro... To fakt? Má skoro rozjebal mačetou? Ako vážne? Koľko vás tam bude, vy buzeranti skurvení? Choďte do piče už, nedajú mi poko... Koľko ich tam prišlo? Na môj spawn, prečo? Jak je možné, tam príde 6 ľudí? Na môj spawn! Prosím, že ten svet je veľký! Fakt! Čo to kurva, chápete tomu? Prečo ja? Prosím! Please! Ty hnus! Ja to neviem hrať. Je tady nejaký ľud nebo není? Vôbec nevím. Tady jsem poprvne. Tady jsem poprvne. Nice. Toto je presne ono.
Nice! Čo to kurva? Nesmrteľný kokot. Hnusný geňo. Hnusné. Smrdlavý kokot. Nazdar! Nazdar, bratře! Jak je? Sadaj, vole. Já jsem uvnitř, píčo. Kundi zmrt. Nemôžem vstúpiť do auta, neviem prečo. Čo? Nedá sa mi vstúpiť do auta. Skús zaspievať niečo, možno. Na, tvoj dátko. Už to ide, poď. Jaké mám rozmery podložky SteelSeries? Ja neviem. 50 krát, koľko je toto? Približne moja cicina, 40. Myslím, píšu, neviem, aký to má rozmer, starý. Bacha, auto, teda lietadlo, teda, či loď? Čo to kurva je nad nami? Lietadlo, vyjebané. Drž hubu. Ach, bože, kose. Za vami, za... Rest. Ej, ty si strašně bezcitný a negativní normálně. Do srdca! Chat spam kapa 1, 2, 3, chat spam kapa 1, 2, 3, chat. Čo sa kurva stalo? Prišiel sám, alebo čo sa stalo teraz ľudia? Niečo tu trieskalo, alebo húkalo, alebo čo? Piče! Neviem, čo sa stalo. Ja som skapal. Takže pokračujeme, no čo? 1 hodina, môže byť. Ďakujem za zhliadnutie videa. Daj like. Dobrá kvalita. Môžeš dať subscribe. Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the friend. Nezabudni na ten subscribe.